No dobre, starúšikovia moji zlatí, dajte ho hore, nech sa nadýchne. No. Metrovica. Ešte nechce dýchať. Už je nadýchnutý, no poď. Poď môj. Ty kokos, pôjdem a ja s tebou do vody. Tak sa mi vidí. Sa ti vojde do podberáku? Mám malý podberák? Tak. Vlezie sa. Tak na 2 razy, ty kokos. Ťažší je do piča aj väčší. Ako ten prvý. Ty kokos. Čo ti jebe? Čo ti jebe? Tento má okolo 15 kg. Dobrých 15. Tá isto. Fú, tak to je svinia iná. Poď môj kamarát, poď, nejdem ti ublížiť. Fú, tá papuľka, pozri. Krása, pozri. Borizon Bites. No dobre chytený a zatvrdý. Pepo, a pekne je prešitý. Hej. Vidíš, nepoužívam veľké háčiky, tak to používa. Kurovky veľké háky. Počkaj, musím si... No dobre, aj zlatý. Ako nič zlomali. Dám ti aj dezinfekciu trás. Dám ti aj pomáhali, počkaj, vydrž. Som ťa veľmi roztrhol. Sám si sa veľmi roztrhol, lebo si išiel jak drak. Kokos.